Ahojte, vy už ste tu. Rád vás opäť vidím. Teší ma, že ste si opäť klikli na jedno z mojich videí. V tomto videotýždni manažera stavby by som vám rád odprezentoval tento krásny dokončený dom v Oponiciach, kde máme zrealizovaný interiér a exteriér na komplet, v podstate na kľúč, a taktiež zo pár z našich rozoberených domov. Do pozornosti by som dal aj náš nový katalóg, kde sme vychytali kopec rôznych programov, kopec krásnych nových domov a určite stojí za to si ho objednať. Ale o tomto to už ďalej nebude. Teraz navrhujem pozrieť si tento krásny dom a následne by sme sa presunuli na ďalší stavu. Čo vy na to? Káva vrela, takže poďme radšej na tie fotky. Presunuli sme sa do Čaci. Ako vidíte za mňou, konkrétne stojím pri rodinnom dome, ktorý nájdete u nás pod označením Katka. Na tomto dome by som určite vyzdvihol krásnu terasu, ktorá je prestršená a je na nej spravený obkladový kameň, kde bude radosť posedieť a vychutnávať si okolitú prírodu. Zvonka máme hotovú fasádu, obkladový kameň a vo vnútri sme ukončili všetky práce, tým myslím podlahy, dvere, obklady dlažby a montáž zariadovacích predmetov. Poďme si teraz ukázať pár záberov z realizácií. Nasledujúca stavba sa nachádza v obci Zborov nad Bystricou, kde realizujeme rodinný dom pod označením Katka. Momentálne máme hotovú hrubú zatvorenú stavbu a vo vnútri realizujeme inštalácie. Poďme sa teraz pozrieť na pár záberov.
Nachádzame sa na Kysuciach, konkrétne Kysucký Lieskovec. Tento domček bol realizovaný podľa individuálneho projektu, nakoľko sme sa potrebovali vyhnúť vysokému napätiu a museli sme sa prispôsobiť s typom domu pozemku, ktorý momentálne máme. Toto je tiež jedna z našich možností, že dokážeme dom vyslovne prispôsobiť pozemku. Tuto máme zrealizovanú základovú dosku, vymurované prvé nadzemné podlažie, zrealizovanú stropnú konštrukciu, vymurované druhé nadzemné podlažie, položený krov z uzbijaných väzníkov a následne bola položená škrydla. Poďme sa teraz pozrieť na pár záberov z realizácie týchto procesov. Nachádzame sa v Petroviciach. Tento dom je tiež jeden z domov ekonomických stavieb, ktorý bude čoskoro na predaj. Ako vidíte, máme zrealizovanú fasádnu umietku a dom je zvonka v podstate hotový. Momentálne vo vnútri ukončujeme dokončovacie práce. To znamená, máme hotové obklady dlažby, namontovaté zariaďovacie predmety a čaká nás fáza laminátové podlahy, montáž tepelného čerpadla a kompletáž elektroinštalácie. Poďme sa teraz pozrieť dnu. Sme v Byči. Tento domček už ste možno videli aj v predchádzajúcom videu, avšak teraz vám ho ponúkam už ako dokončený dom. Dom sme zrealizovali zvonka do fasády, boli zrealizované povrchové úpravy, obkladový kameň a vo vnútri sme zrealizovali podlahy, dvere, laminátku, zariaďovacie predmety, no skrátka dom, kde sa môžete nasťahovať. Čaká nás ešte montáž kuchynskej linky, ktorá je objednaná a bude v krátkej dobe namontovaná. Žiaľ, zvonka vám veľa fotiek neukážem, nakoľko nám od rána leje, ale vo vnútri by som vyzdvihol celkom zaujímavé interiérové schodisko. Poďme sa pozrieť.
Ahojte! Nachádzame sa v obci Nespalík, kde ako vidíte za mňou realizujeme tento rodinný dom. Pri projekcii tohto rodinného domu sme vychádzali z podkladov pod katalógovým označením Katka. Momentálne máme zrealizovanú hrubú zatvorenú stavbu a vo vnútri sa práve ukončujú inštalácie. Máme zrealizované rozvody vody, kanalizácie, hrubé rozvody elektroinštalácie a čaká nás podlahové kúrenie. Poďme sa teraz pozrieť dnu. Ahojte, nachádzame sa v Žiari nad Hronom, kde realizujeme tento individuálny projekt. Momentálne sme v štádiu hrubá uzatvorená stavba a vo vnútri realizujeme inštalácie. Pod inštaláciami si predstavíme hrubé rozvody vody, kanalizácie, kúrenia a na žiadosť investora sa tu použili technológie ako je tepelné čerpadlo, centrálna rekuperácia a klimatizácia. Poďme sa teraz pozrieť, ako to vyzerá. Tak priatelia,
Odo mňa už je to asi všetko. Ja už mám svoju kávu do pitu. Dúfam, že už ste si náš katalóg medzičasom objednali, že sa vám moje video páčilo a teším sa, až vám budem môcť najbližšie odprezentovať ďalšie naše domy. Ahojte!